tu je s vami zase Anter, vítam vás u tohto videjka. Máme tu vlastne novinky, čo sa týkajú Brawl Stars, máme tu zase nový update, alebo teda nie je nový update, ale máme tu zase Demonic update, môžeme tu získať, máme tu aj nejaký nový skin, máme tu asi toho Fenga nového, máme tu nového Fenga, máme tu Bua, máme tu aj možno aj tohto Gaza. Toto sú všetky 3 nové skiny, potom už tu môžete zase získať späť tieto staré skiny, čo tu boli. Máme tu nové mutácie demonické, máme tu proste plno nových vecí a máme tu nového brawlera Trunka, volá sa Trunk, dá sa kúpiť za 17 €, to je pre mňa moc veľa. Už by som to nekúpal, ale máme tam k tomu fakt veľmi dobré veci zadarmo. Máme tam 300 gemov úplne zadarmo. Veľmi dobrá oferka. A potom tu máme vlastne tento opening, čo som vlastne chcel urobiť. Tento opening tu máme tu 10 star dropov, normálnych, proste random, a máme tu jeden legendárny star drop. Ale jak tuto vidím, tak tu máme vlastne aj jeden demonic star drop. Tak si môžeme rovno otvoriť ten demonic star drop. Možno fakt niečo dobre pane. Ja som ešte v živote odtiaľto nedostal skoro skin. A no toto skin fakt nebude. On sa vám to tak bude pomaly načítavať. Máme tu novú animáciu. Nová animácia. New skill slot unlock. Kámo. Tak táto animácia bola fakt mega pekná. Veľmi sa mi páčila. Si taká krátka, ale veľmi páčila sa mi. Máme tu také star dropy, takže poďme, otvárame prvý star drop, rare, nevadí, určite nám padne minimálne jeden legendary, keďže ho tam máme zadarmo, takže som zvedavý, čo nám padne z toho legendary star dropu zadarmo. Máme tu epic, škoda, epic, rare, ok. Ďalší rare, nevadí, rare, zase nevadí. Joj, ja na tieto star dropy fakt nemám šťastie. Schválne mi môžete napísať, čo vám padlo z týchto 10 star dropov a z toho legendary star dropu. Budem moc rád, ak mi to napíšete. Dobre, nevadí? A ideme na legendárny star drop. Ešte sa pozrieme, či tu máme nejaké novinky, ale tu asi nič. Tuto všetko isté. Máme tu sezónu, let's go. Máme tu sezónu. Jo, máme tu odmeny. Máme tu legendárny star drop úplne zadarmo. Tak máme dokonca 2 legendárne star dropy a máme tu tento ranked star drop a máme tam skin! Nám padol skin, ľudia, takže neuveríte nám, čo mi padlo. Padol mi Sugar Plum Rosa. Podľa mňa to je jeden z tých najkrajších skinov na Rosu a mne fakt padol. Let's go z ranked star dropu. Oh my god. Tak to bolo super. A máme tu legendárny star drop, takže som zvedavý, čo vám padne. A poďme na to. Poďme legendárny star drop a je tam star powerka na baza. To fakt není zlé, to sa mi možno aj hodí, lebo pušujem s mojím kamošom Inventorom. Tiež vám dám tam jeho YouTube channel do popisku. Máme tu ďalší legendárny star drop. Poďme. Ďalšia. Škoda, že týka nehrávam. Mohol padnúť nejaký skin na Brawler bol najlepší. Nevadí. Padol nám tento mega pekný skin na Rosu. Ideme ju rýchlo nájsť. Ja aj Rosu vlastne som ja hrával, ja ju aj celkom akože mám rád Rosu. Len potrebuje, aby bola dobrá mapa a máme kamo mega pekný skin. Rovno si s ním pôjdeme aj zahrať. Čo by sme si išli zahrať? Dobre. Klašneme to v solách. Máme zlú mapu, ale nejak to klašneme. Skôr taký, nová, aj také tapeta, to je fakt pekná, Dobre, takže máme tu vlastne akoby aj showcase tohto skinu. Fakt pekný, ukáž. Také anime donaty, kamo. Tak to je fakt mega pekný, ide po mne Janetka, ok, Janetka hneď takto útočí, hej. Poď sem blízko, tu máš sama. Kokos. Joj, skoro ma zabila. Skoro ma nové zabila, nevadí. Ideme dobre. Možno som niekoho spomalil. Aha, tu som spomalil Gina. Hoď. Aj to má malo. Bibina má malo. Dávame powerku. Dobre, zabili sme. Spomalím ho. Tak, pekne.
to bolo fakt tesné. Našťastie, neviem, či to sú boti, nechcem byť nejaký zlý, hádam tu fakt nebol nejaký reálny capek, ale podľa mňa toto boli boti všetko. Takže takto pekne sme dali win aj s touto Rosou, podľa mňa mega pekný skin. Ešte si ho pôjdeme poriadne ukázať. Máme tu ešte Demonic Starter, vlastne za to sme vyhrali. Otvárame, ukáž. OK, nič. A 2? Máme 2? OK. Ja nič. Ja na toto mám smolu strašnú. Nevadí, môžeme ísť teraz ešte vyskúšať tento skin a pôjdeme si ho poriadne zhodnotiť. Možno už veľa z vás ho má. Ja som ho mega chcel, ale fakt som nevedel, jak sa získať. Nevedel som ho kúpiť za blingy, lebo proste tam nebol a ja som nevedel, že to je ranked skin. Ja som myslel, že to je za nejakú proste nejakú tú challenge. Dobre, takže útoky, ja dávam útokom na to, že to je Rosa, ja dávam 10 z 10. Fakt mega pekné tieto útoky sú pre mňa, aspoň teda pre mňa jo, samozrejme pre niekoho sú pre škaredé, ale pre mňa toto je mega pekné na Rosu. Môžeme si ešte ukázať aj ultinu. Tak ultina je taká na lebo Rosa nemá takú nejakú špeci ultinu, takže ja dávam Rosinej ultine, je pekná, ale nie je to niečo veľmi špecifik, takže dávam tak 7,5. Ešte Hyperchargeku. Hypercharge je skoro taká istá, len sa nám proste zvýši tento skin. A skin, keď je Hypercharge, alebo keď má ultinu, tak je to taký tiež middle, tak dávam tak 8 bodov, keď má ultinu. Ešte si ideme zabiť tohto. Má tam nejakú špeciálnu zvláštnu, keď zabije niekoho nejakú vec. Možno tam má nejaké tie malé také. Jo, má tam niečo také. Dobre, tak podľa mňa, ja tomuto celému skinu dávam 9,5 z 10, jo. Mega sa mi páči, tých 0,5 bodov strhávam za to, že keď niekoho eliminujem, tak škoda, že tam není žiadna animácia, ale samozrejme to majú všetky iba tie drahé skiny za 300 gemov, niektoré aj za 200 to majú. Takže dávam 9,5 boda k tejto Rose. Mega sa mi páčila. Potom budem mega rád, ak mi napíšete, akého brawlera by som mal pushnúť. Tu máte všetkých mojich brawlerov, ktorého by som mal pushnúť. Napríklad Jackie, mám tu Lily, že Lily, ja už som z tej Grow Garden trošku pomatený. Mám tu Lily, mám tu Shurja, mám tu Draka, mám tu Squeaka, mám tu Angela, mám tu proste rôznych brawlerov tu mám, jo. Kľudne mi môžete povedať, aj z týchto malých ja ich pušnem a potom urobíme obrovitánsky push. Kľudne mi stačí len napísať do komentárov, máme tu už aj za 6 dní, čo je skoro týždeň, čiže za týždeň už môžeme vyskúšať aj tohto trunka, vyskúšať si vlastne úplne zadarmo. Potom tu máme nejakú abilitku, vidím, OK. Ale zatiaľ nám nepadol žiadny tento skin, určite teraz tento update, alebo teda tento event Demon budem hrať. Nech získam aspoň jeden z tých skinov, chcel by som strašne získať skin na Bua, lebo ten sa mi mega páči. Vlastne tam tento. Ale najviac asi, ten Fang. Ten Fang je jak minulý Edgar, ale je to Fang. A Fang je podľa mňa lepší ako Edgar. Ale mega sa mi páči, kámo, proste mega sa mi páči. Takže kľudne mi napíšte rady, čo máte vy vlastne k tomuto updateu. Kľudne mi môžete teda napísať brawlera a budem rád za každý jeden like, takže jeden pekný koment a moc by som si cenil, kebyže sem dáte odber, lebo určite nechcete, aby vám ušlo video. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.